ti pomôcť, už hádam dosť. Každý má svoju pravdu dál. Čertové aj koho vyliata zlosť. Nikde nie zajko ani pál. Len v dávnych bajkách víťazí česť. Rozum a láska nevinná. Čoraz viac pravdy má tvrdá pesť. Bude to liečba povinná. Možno, že každý deň budú hrať Vianoce. Ticho čakajú ľudia vonku. Už sa nám oslavili Vianoce. Čo však ubýva, iba kamieno, či sa tu stalo. Sú medzi právou a podvýchod, čo nám kliatka zastaví. Ľudí tak málo na úzku loď, ktorá má modré